Materská škola na ulici Tranovského vo Veľkej dokončila obnovu multifunkčného ihriska. Viac ako ročná snaha rodičov i pani učiteliek sa tak vyplatila. A v závere ďalšieho roka môže škôlka očakávať tiež aj rekonštrukciu budovy. V areáli sa doplnili preliezačky a podesty na pohybové aktivity, čím sa rekultivoval priestor v okolí škôlky. Zrenovovali sme ho v podstate za jeden rok. Deti chodia v priebehu roka cvičiť do telocvične, ale keďže súčasťou denného poriadku je pobyť deti vonku a tá naša záhrada je naozaj veľmi krásna a veľká, nedalo nám ju nevyužiť. K vytvoreniu podmienok dopomohli tri zdroje, od mesta, od rodičov a z projektového grantu. V celkovej sume približne 5000 eur. Preto sme sa zamerali na areál materskej školy vonku, pretože naše vnútorné podmienky nám nedovoľujú vykonávať také pohybové aktivity, pretože priestory tried sú naozaj minimálne. My sme to vytvorili dve triedy, pretože rodičia mali obrovský záujem a malo to byť len provizorné riešenie na rok, dva, ale tým, že tu je bytová výstavba, rodinné domy, nové ulice vznikajú, tak tých detí tu je dosť. Na nedávnom mestskom zastupiteľstve preto poslanci schválili návrh na vypracovanie projektovej dokumentácie vo výške 10 000 eur a škôlka sa tak môže uchádzať o projekt na rekonštrukciu. Nemáme do sociálnych zariadení, už vôbec nie sú žiadne priestory pre učiteľky, kabinety, ukladanie vecí, jedáleň, kuchyňu, v zlom stave aj kotolňa, tak vlastne je potrebná kompletná rekonštrukcia. Projektom by sme chceli doplniť jednu triedu, nejaké priestory na úložný materiál a jedáleň plus kotolňu zrekonštruovať a potom vlastne postupne sa bude možno opravovať, zateplovať. Uzávierka na podanie je 15. októbra a popri tejto chce mesto v rámci projektu zrekonštruovať aj potatranskú materskú školu na sídlisku Západ. S tým, že vlastne jedna aj druhá získala prostriedky z kapitálov, ktoré schvaľovali poslanci na projektovú dokumentáciu a už záleží na šťastí, možno lobingu a na všetkých ostatných okolnostiach, či nám tie obidva projekty prejdú, budeme radi, keď aspoň jeden bude úspešný. Nepredpokladám tohto ročnú investíciu, ale budúco ročnú. No a plán je v budúcnosti zrekonštruovať aj materskú školu na ulici Tajovského.